Krásne pohľady však. Zo všetkých strán sú krásne. A naša Ivanka je naozaj krásna, aj pokojná, aj príjemná. Počas svojej dlhej histórie sa do jej zeme vpisovala postupne akoby história novodobého ľudstva v mikropohľade a jej obyvatelia sa potýkali so všetkým, čo prinášala so sebou doba v každej svojej etape vývoja. V plynutí času sa striedali a navzájom míňali generácie obyvateľov Ivanky, odovzdávajúci staré i nové, a budovali v hrdosti i pokore svoju Ivanku. A postretlo ich veru všeličo. V areáli kaštieľa, ktorý patril kedysi grófskému rodu Huňadiových, sa uchýlil srbský panovník Michal Obrenovič, ktorý tu žil 6 rokov v exile a tajne sa tu stretával s Ľudovítom Štúrom. Na tomto mieste bol na neho spáchaný aj neúspešný atentát. Spoločne so Štúrom plánovali a pripravovali oslobodenie slovenského i bratského srbského národa spod nadvlády Uhorska. Sám Obrenovič podporoval aj financovanie slovenskej armády v meru 8 rokoch 19. storočia. V 70. rokoch sa tu nakrúcal seriál z obdobia druhej svetovej vojny Sám vojak v poli. V súčasnosti po rozsiahlej rekonštrukcii patrí kaštieľ i s parkom spoločnosti Ježišovej a v parku sa venujú rôznym aktivitám, najmä pre mládež. Ivančania si ctia i svoju novodobejšiu históriu. Zišli sme sa dnes, aby sme si uctili výročie oslobodenia našej obce. My budeme vždy spomínať na ich obeť najvyššiu, ktorú priniesli pre mierový život. Ivančania vítajú máj, lásky čas veselo, ako vždy hudbou, spevom, tancom a dobrou náladou. V novorekonštruovanom parku svätej Rozálie sa na javisku za starou hasičskou zbrojnicou rozložila ivanská dychovka so svojimi speváčkami a spevákmi a piesňami rozdávala dobrú májovú náladu. Mesiac lásky. A na druhej strane parku medzi kaplnkou svätej Rozálie a Matičným domom vyrástlo nové kultúrne a informačné stredisko, kde sme sa pozreli aj na svadbu. Športový hodový turnaj. Po hodovom futbale chutí a po góle ešte viac. Tradične na ivanskom ihrisku sa hrá hodový turnaj a ivanské hody si užíva naozaj každý. Na kolotočoch sa stretá celá obec. Starší i mladší a najmä deti.
Veď cukrová vata je najväčšie lákadlo, už odkedy ju vymysleli. Leto. Príjemné, horúce, plné vône obilia, lužného lesa, lásky a štrkovky. Aj sem chodia Ivančania radi, či kúpať sa, či chytať ryby, či iba tak poprechádzať sa, podumať a ozdraviť si dušu. Alebo sa prídu pozrieť na každoročné strelecké preteky a popri tom okoštovať vynikajúci kotlíkový guláš alebo pečenú rybu. A Ivančania sú naozaj dobrí. Aj v streľbe, aj vo varení, aj vlastne takmer vo všetkom. Relaxuje tu naozaj do sítosti. Moderná súčasnosť však priniesla zrýchlený puls aj sem a vďaka blízkosti hlavného mesta Bratislavy vytvorila dostatok pracovných príležitostí pre miestnych obyvateľov. A je tu naozaj živo. Popri práci si Ivančania nájdu vždy dostatok času na uctievanie svojej kresťanskej a európskej histórie, ktorá v obci stále pulzuje, je stále živá a skupina Credo bola prvá na Slovensku, ktorá hrala bítové kresťanské omše. Ivančania si ctia a vážia odkaz svojich predkov, lebo na základoch, ktoré vytvorili oni, sa vedeli posunúť a napredovať ďalej. Veľkej úcte sa v obci dostáva Milanovi Rastislavovi Štefánikovi, ktorý tu na okraji obce tragicky zahynul so svojím sprievodom pri návrate z Talianska v roku 1919. Jeho mohyla je často navštevovaná aj mimo oficiálnych príležitostí.
zime je najväčšou zábavou zamrznuté jazero a korčule. Veď tu si môžu rozhýbať celé telo starší aj mladší, zahrať si hokej, či iba tak sa korčulovať. V zime prežívame čas najslávnostnejší, čas Vianoc. Železničná stanica je ďalšou spojnicou so svetom a tento vlak k nám prišiel na Nový rok. Možno práve touto cestičkou k nám prichádza dlho očakávaná jar. Ahojte, A opäť ju Ivančania vítajú hudbou a spevom. Na starý Amsterdam, tulipánov zrazu zažiari, zelúčský Amsterdam. Že je lásky čas, to dávno vie, ružový Amsterdam. Dlho očakávaná jar prináša pre všetkých našich Ivančanov nové nádeje, túžby a sny.